bariér, otáčam ďalší list na čistý papier a píšem novú predstavu o živote, čo má hlbší zmysel. A v tomto presne budem autonómny. Viem, že vesmír je hojný, tak nebudem skromný. Želám si blahobyt, lebo som toho hodný. A odpúšťam sebe ako prvému ten pocit viny. Základ je seba láska, po nej nasledujú blížni. Keď sa chcem zbaviť následkov, musím liečiť príčiny. Život je priamy prenos, chyby nenapravíš vstrižne. Kto je